A my sme zvedaví, či zopakuje ten vancouverský 3D gól Demitrov Dubnický dlouhák. A opäť zaťahuje puk, predsa len až k tomu mantinelu Paolo Demitra. A presne ten vancouverský dlouhák slávil úspech aj proti Penkerovi. Penker asi nepozeral Olympiádu. Aspoň teda nie naše zápasy. Ale že by sa toto nedostalo ani do zostrihov televízie ORF, ťažko povedať. To by bolo lyžovanie. Lyžovanie sa poriadne naťahovalo, Rakúšania boli v strese, či sa vôbec stihne uskutočniť. Oliver Zetzinger chce zmazať. Náš náskok, ale nedarí sa mu to. 1-0 po prvej sérii samostatných nájazdov vďaka Demitrovi a Lašákovi. A druhú aj sériu nájazdov začne Miro Šatan. Kúpujem medzi nohy alebo na beka. Paradička na backhand po naznačenej delovke. Miro vytiahol mierne Penkera z bránky. Dostal ho tam, kde ho dostať chcel. No a teraz už Rakúšania musia dať. Inak je víťazstvo na našej strane. A Jano Lašák bude čeliť Michailovi Raflovi. Michail Rafl nedal, Jano Lašák zlikvidoval aj tento jeho nájazd a Slovensko tak víťazí 4-3 v predposlednom prípravnom zápase pred majstrovstvami sveta.